Obec Hodruša Hámre má od tohto piatku o jedno detské ihrisko naviac. Vybudovali ho na mieste starého ihriska na novom sídlisku na Kyslej, no a stálo niekoľko desiatok tisíc eur. Ministerstvo práce a sociálnych vecí prispelo sumou 42 tisíc, obec prispela 18 tisíc a zbytok nám pomohlo, čo bolo zhruba 5% dofinancovať Slovenská Banská SRO. Decká tu nájdu kolotoče, hojdačky, pieskovisko, altánok a obrovskú multifunkčnú loď. Všetko je certifikované a prispôsobené aj pre handicapované deti. Mne sa páči na tej lodi, že sú tam šmiklavky a sa mi páči všetko tu skoro. Tam môžeš liezť a môžeš tam aj šoferovať, lebo tam je také kormidlo a tam aj šmiklavka, aj kuchynka. Zmuchol sa hlav na lodi. No a čo tam je? Čo tam je všetko na tej lodi? Čo si vyskúšal? Piesky. Ako si sa hral? Na čo si sa hral s tým kolesom v ruke? S tým kormidlom? Na kapitána. Ani tento projekt sa nezaobišiel bez problémov. Ťahal sa skoro 2 roky. Prísne pravidlá realizácie určovali presné materiály, z čoho musí byť ihrisko postavené. Veľké množstvo schválených týchto projektov a nedostatok materiálov spôsobil takéto dlhé čakacie doby na možnú realizáciu. Projekt bol tak vlastne postavený, že musí byť z agátového dreva, že bol zrazu nedostatok tohto kvalitného suchého agátového dreva a keď mi ponúkli, že to postavia koncom minulého roku, takmer v decembri, tak vtedy som bol proti tomu, pretože nemalo zmysel na zimu, poviem pravdu, stavať takéto ihrisko, tak sme to postavili teraz v jari. Tak tieto podmienky spôsobili u mnohých obcí, aj takých, ktoré dostali dotáciu už pred 2 rokmi, že dodnes neboli schopné, alebo až v tomto období sú schopné konečne tie ihriska dokončiť. My sme preto po nástupe novej vlády komunikovali so Združením miest a obcí Slovenska. Ja osobne som sa stretol asi s 15 starostami a starostkami, aby som si detailne nechal vysvetliť, v čom sú tie problémy. A začiatkom tohto roka sme výrazne zjednodušili podmienky pre získanie tejto dotácie. Čo bude mať za následok nie len zrýchlenie realizácie projektu, ale aj jeho zlacnenie a zlacnenie zároveň aj následnej údržby takéhoto ihriska. Deti, pre ktoré je ihrisko určené, tieto problémy netrápia a tešia sa z novej veľkej hračky. No už v prvých hodinách zistili, čo by sa tu dalo vylepšiť, čo im vadí. Zlepšiť by som chcel, že ten altánok niekde presunúť alebo tam ešte niečo pridať. Lebo je to viac menej medzi oknami a to je také, že divné, že keď sa niekde pozerá z okna, tak je to akoby mám taký výhľad, že na nič. Dať tu aspoň 2 hojdačky, lebo vždycky skoro je táto, čo tu je, väčšinou obsadená. Asi tie pravidla troška aj. Prečo? Čo tam je také? Že do 12 rokov sa mi zdá. A ty už čo? Ty už budeš mať 12? Nie, ale že keď budem starší. A myslíš, že by si ešte chodil sa sem hojdať, keď budeš starší? Mhm. Dospelí sú ale spokojní a ministerstvo práve z týchto prvých realizácií a podnetov, nie len od detí, ale hlavne od starostov a primátorov, čerpá podnety na zlepšenie do budúcna, keďže táto výzva je časovo neobmedzená a každý rok už zo zákona vyčleňuje na tieto ihriska 5 miliónov eur. Ja dúfam, že už budúci rok budeme môcť každý rok otvárať, no ak nie stovku, tak rozhodne desiatky, 60, 70 ihrisk každý rok. Pokiaľ to, čo slúbila vláda a vlastne terajšia vláda, že pozemky vo vlastníctve SPF budú delimitované pod verejnoprospešné účely obciam, tak potom by sme chceli vybudovať aj ďalšie ihriska na ďalších, lebo my sme dlhá dedina a takisto by sa zišlo takéto ihrisko, dajme tomu aj Banskej Odruši, takisto aj na Kopaniciach, všade sú deti. Či v takejto forme alebo menšej forme by sme chceli vybudovať aj inde.